Aj v stredu 8. februára sú pripravené aktuálne správy. Vitajte. Média sú stále plné zaktualizovaných správ o situácii v Turecku a Sýrii, ktoré v pondelok postihlo silné zemetrasenie so silou 7,8 stupňa Richterovej stupnice. Podľa posledných informácií o život prišlo vyše 11 200 ľudí, z toho asi 2500 v Sýrii. Zranených je okolo 50 000 ľudí, z toho v Sýrii okolo 5 000 a odhaduje sa, že okolo 150 000 osôb ostalo bez domova. Dnes správa pre mimoriadne situácie skonštatovala, že po ničivom zemetrasení bolo v Turecku zaznamenaných ešte 648 menších otrasov. Do záchranných akcií bolo angažovaných okolo 80 000 pátračov a záchranárov. Na pomoc prišli aj z tých krajín, s ktorými má Turecko napäté vzťahy. Srbsko vyslalo dva týmy, v ktorých sú záchranári z Boru, Valeva, Nišu a Užíc. Vznikol vzdušný most, ktorým sa transportujú ľudia a prichádza materiál z Istanbulu, Ankary či Izmiru. Oblasť postihnutú zemetrasením navštívil aj turecký prezident Recep Tayyip Erdogan. Predseda socialistickej strany Srbska Ivica Dačić dnes povedal, že sa rozprával s prezidentom a predsedom srbskej pokrokovej strany Aleksandrom Vučićom a po 1,5 hodinovej diskusii bolo dohodnuté pokračovanie spolupráce medzi oboma stranami a posilnenie koalície. Premiérka Ana Brnabičová sa dnes zúčastnila na otvorení zrekonštruovanej ambulancie v meste Veľký Krčimír v oblasti Gadžinchan. Svoju návštevu v tejto časti zdôvodnila tým, že pre vládu Srbska neexistujú obce prvého a druhého radu, ani veľké a malé projekty. Dodala, že chce počuť od tamojších obyvateľov, aké majú problémy a čo sa pre nich môže urobiť. Na pláne mala v tejto oblasti aj návštevu spoločnosti Resor, ktorá v roku 2021 prostredníctvom rozvojovej agentúry Srbska získala priamy finančný stimul 190 000 eur na rozšírenie prevádzky aj na nové vybavenie a dnes zamestnáva vyše 100 ľudí. Výstavba rýchlostnej cesty, ktorá spojí Bačky Brek na hranici s Maďarskom a Nakovo na hranici s Rumunskom, odštartuje rozvoj severu Vojvodiny, povedal v Novom Sade minister výstavby Goran Vesič. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič oznámil, že práce sa začnú v prvej polovici tohto roka. 175-kilometrová cesta bude spájať dva hraničné priechody a medzi nimi Sombor, Kulu, Vrbas, Bečej, Nový Bečej a Kikindu. V Novom Sade sa uskutočnilo zasadnutie pracovnej skupiny na monitorovanie implementácie tohto projektu, na ktorom sa zúčastnili minister Vesič, Igor Mirovič, zástupcovia pokrajinských inštitúcií, obcí, republikových spoločností a aj archeológovia. Spoločnosť Infraštruktúra železníc Srbska informuje, že z dôvodu novej krádeže časti tzv. Kontaktnej siete na časti vysokorýchlostnej železnice medzi Novou Pazovou a Starou Pazovou sú od dnes znovu zavedené pomalšie jazdy na tomto úseku, kde osobné vlaky musia jazdiť zníženou rýchlosťou. Namiesto 200 km za hodinu v kritickom úseku sa môže ísť len rýchlosťou 30 km za hodinu. V oznámení spoločnosti sa uvádza, že takéto krádeže priamo ohrozujú životy cestujúcich, narušená je bezpečnosť železničnej dopravy a ničí sa majetok železníc, vznikajú obrovské materiálne škody. Odsudzených bolo spolu 7 častí, bodov, ktoré slúžia na zabezpečenie stability napínacieho poľa kontaktnej siete. Z toho 4 boli na tratiach Belehrad Nový Sad a 3 na tzv. Šídskej trati. S výmenou za nové body sa začne dnes večer po prejazde posledného vlaku. Zlodeji sa vystavujú vysokému riziku, pretože body sú neustále pod napätím 25 000 voltov. Aj zajtra v Starej Pazove v budove obce v svadobnej sále budú od 9. do 13. hodiny poradcovia z poľnohospodárskej odbornej služby, ktorí budú nápomocní staropazovským poľnohospodárom pri získavaní elektronického identifikačného čísla a registrácii na elektronickú platformu e-Agrar. Elektronizáciu spustilo ministerstvo poľnohospodárstva s cieľom zmodernizovať a urýchliť proces zápisu a zmien údajov v registri poľnohospodárskych gazdovstiev. Poradcovia boli v Starej Pazove už trikrát, zajtra to bude štvrtá návšteva spoľnohospodárskej odbornej služby, ktorá má veľmi dobrú dlhoročnú spoluprácu s obcou Stará Pazova.
V ústretí otváraniu aplikácie e-Agrar informácia aj pre chovateľov hospodárskych zvierat. Aj pre nich platí, že je potrebné elektronické prihlásenie majiteľov a chovateľov zvierat kvôli tomu, aby si mohli uplatniť nárok na štátne dotácie cez portál e-Uprava. Majitelia zvierat majú povinnosť pravidelne prihlasovať na príslušnej veterinárnej stanici každú zmenu v počte chovaných zvierat na svojom gazdovstve. Treba tak urobiť najneskôr do 15. marca kvôli aktualizácii údajov v centrálnej báze. V budúcnosti si chovatelia budú môcť uplatniť právo na získanie dotácie len v prípade, ak budú mať presné a kompletné údaje zaregistrované v centrálnej báze veterinárnej správy. Dnes mali predškoláci a prváci aj druháci základných škôl v Staropazovskej obci. Riešili testy zo znalostí dopravno-bezpečnostných predpisov v rámci súťaže Pažlivková smotra. Túto súťaž tradične organizuje Agentúra pre bezpečnosť v doprave v spolupráci s Lokálnou radou pre bezpečnosť v doprave. Cieľom je, aby sa deti prostredníctvom hry a kamarátenia čo najlepšie oboznámili s vedomosťami v tejto dôležitej oblasti. Deti sú už od útleho veku účastníkmi v doprave, už aj ako chodci alebo bicyklisti. V rámci príprav na súťaž si deti osvojili základné pravidlá a návyky, ktoré by si mali pamätať na celý život. Tohto roku sa do súťaže zapája 683 predškolákov, 632 prvákov a 597 druhákov z celej Staropazovskej obce. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy dnes pricestovali do mesta Porto v Portugalsku, kde ich čaká zajtra zápas v rámci štvrťfinále Challenge pohára. Volejbalistky jednoty majú výhodu. V zápase s Portom pred 7 dňami v Starej Pazove zvíťazili 3-0 a teraz majú veľké šance dosiahnuť historický úspech klubu, ale aj úspech obce Stará Pazova, ak by sa im podarilo dostať do polofinále. Pôjde o ťažký zápas, pretože Portugalčanky teraz hrajú doma, kde majú zmapovaný terén a silnú podporu. A je to kvalitný a skúsený tým. Vo štvrtok polooblačné počasie s veľkou prevahou slnečných intervalov, no bude dosť chladno. Najnižšia hodnota na teplomery minus 7 a tá najviac vystúpi na 4 stupne. Mierny vietor zafúka z východu. Nakoniec ešte dve mužské mená. Páni, ktorí sú uvedení vo vojvodinskom kalendári v týchto dňoch. Dnes Prokop, zajtra Zdenko. A to bola posledná informácia dnešného spravodajského bloku. Príjemný zvyšok dňa.